Príjemný podvečer, sledujete reláciu Žihadlo. Ja som veľmi rada, že dnes tu mám naozaj troch odborníkov z mamárneho centra v Michalovciach, nemocnice novej generácie. Ak neviete, o čom sa dnes budeme baviť, tak bude to predovšetkým o onkologických ochoreniach prsníkov a okolo toho všetkého, okolo tejto témy sa bude dnes točiť naša debata. Takže verím teda, že najmä dámy si prídu na svoje, aj keď verím, že vďaka moderným technológiám a vďaka prevenciám bude týchto dám čím ďalej, tým menej. Dovolte, aby som privítala najskôr dámu, bude to pani doktorka Jana Dudičová, ktorá pôsobí na gynekologicko-porodníckom oddelení a špecializuje sa na onkoginekológiu. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Vítajte u nás. Druhým bude po mojej pravici pán doktor Bujňák Jan, ten takisto pôsobí na gynekologicko-porodníckom oddelení a tiež sa špecializuje na onkoginekológiu. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Ďakujem za pozvanie. Aj my ďakujeme, že ste prišli. Obidvaja pochádzajú od Košíc, ako mi spomenuli, alebo z Košíc. No a tretím doktorom bude doktor, ktorého mnohí poznáte, pretože ako mi spomenul pred začiatkom relácie, už tu pôsobí 21 rokov v našej nemocnici aj starej, aj novej. A vítam teda medzi nami pána Bohdana Koziaka, chirurga, ktorý sa špecializuje na chirurgiu prsníka. Dobrý večer. Dobrý podvečer, vítajte. Takže dáma a páni, poďme k prvej otázke. My sme sa trošku teda rozprávali o tom mamárnom centre. Pani doktorka, čo to je to mamárne centrum, kde sa nachádza, koho združuje a čo všetko vlastne vy robíte? Takže mamárne centrum sme otvorili vlastne v Michalovciach na pôde novej, nemocnice novej generácie. Áno. Ide vlastne o zoskupenie odborníkov, ktorí sa zaoberajú všetci karcinómom prsníka. To znamená od diagnostikov, cez chirurgov, cez klinických onkologov, radioterapeutov, spolu vlastne spolupráci aj s Inštitútom nukleárnej medicíny. Všetko toto sa podarilo vlastne zoskupiť vlastne v nemocnici novej generácie, aby sme mohli poskytovať vlastne pacientkám, aj pacientom treba povedať. Mm-hmm. Netýka sa to ochorenie len žien, ale aj mužov. Práve vlastne v centre Zemplína, kde je dosť veľký výskyt vlastne týchto ochorení. Áno. Spomínali ste teda, že sú to, je to tým odborníkov, traja vy ste teda dnes tu. Kde vás teda dámy, ale aj páni, ako ste spomínali, nájdú? Čiže aby sme povedali možno nejaké kontakty alebo aspoň nejakú adresu, že kde nájdú mamárne centrum a teda potrebujú? Všetci vlastne pacientky, aj pacienti si vedia nájsť informácie na webovej stránke Nemocnice novej generácie pod heslom Mamárne centrum Michalovce. Ďalšie informácie vedia získať na recepcii v našej nemocnici. Ak vlastne majú záujem pacientky, tak sa vedia vlastne objednať cez recepciu, ak si budú pýtať vlastne Mamárne centrum, tak tam na kontaktnom údaj, poprípade môžeme dať aj telefónne čísla. Že by ste vedeli obrátiť, ak budú potrebovať. Dobre, môžeme to potom dať do obrazu, prípadne aj nejaké kontakty alebo tú webovú stránku. Ďakujem pekne. Ako sa, začnem asi tu po mojej pravici, pán doktor, ako sa k vám pacientky dostávajú? Čiže akým štýlom k vám prichádzajú, prídu, že majú nejaký problém, alebo najskôr idú cez svojho gynekológa, cez svojho nejakého obvodného lekára prídu k vám? Ako je to najčastejšie? No, vo všeobecnosti je to viacerými cestami, ktoré ste spomenuli. Jednak sú to pacientky, ktoré sú diagnostikované na našom radiodiagnostickom oddelení a takto nás v podstate vyhľadajú, sú odporúčené radiodiagnostikom, aby navštívili našu špecializovanú ambulanciu. No a častokrát prichádzajú pacientky aj od obvodných gynekológov so suspektnými, ako s podozrivými nálezmi na prsníku, alebo pacientky nás vyhľadajú aj samé, že si vyhľadali, že si našli v prsníku hrčku. A nezriedka sa to deje tak, že väčšinou tie pacientky aj náhodne si nájdu v prsníku hrčku a rozhodnú sa ísť a majú problém. No. A čo je, teda vy ho spomínate hrčku, ale sú určite aj iné príznaky, ktoré nie sú OK, nie sú v poriadku, ktoré to sú? Neviem teraz, kto bude odpovedať, lebo Štandardne, ale by mali byť pacientky poukazané ku nám cestou obvodného gynekológa alebo obvodného lekára. Toto by mala byť štandardná cesta. Čiže aj štandardná keď prídu rovno k vám? Samozrejme, keď príde pacientka, že si má tá hrčku a je vyplašená, no, je tam veľké podozrenie na karcinóm, tak ju neodošleme, ale sa snažíme ju doriešiť. Jasné. Ale ideálne je, ak si nájde teda pacientka nejakým, alebo má nejaký problém, ak ide teda k obvodnému lekárovi a potom k gynekológovi vlastne a príde k vám.
by ste chceli, pán Koziak, že vlastne, aké sú tie ďalšie príznaky, ktoré si môže pacientka vybadať? Tak, medzi ďalšie príznaky môže to byť aj bolesť prsníka, aj keď, keď si pacientka zistí hrčku väčšinou tie onkologické ochorenia, je to hrčka nebolestivá, čiže náhodný nález hrčka na prsníku, vtiahnutie kože, začervenanie bradavičky, sekrecia z bradavičky. Čiže takéto vlastne tak, s takýmto nálezom potom navštívi vodného lekára alebo svojho gynekológa a ten ju odošle do nášho centra alebo jej vypíše mamografické vyšetrenie alebo ultrazvukové vyšetrenie alebo pošle ju vlastne do nemocnice. Treba ale povedať, že veľa je pacientov, ktoré si nahmatajú hrčky a nie každá hrčka v prsníku musí znamenať zhubné ochorenie. Aby sa nezľakli vlastne pacientky. Samozrejme, že keď príde k nám pacientka s tým, že si hmáta niečo na prsníku, tak ju neodmietneme, ale sa snažíme ju dodiagnostikovať. Ale štandardne vlastne treba vlastne podstúpiť to ultrazvukové mamografické vyšetrenie a s tým nálezom potom sa hlásiť u nás na prsníkovej ambulancii, aby sme vlastne dodiferencovali, či teda dodiferencovali, hovorím zložito. Nie, chápame, že zistili. Ale vlastne zistili, že či sa jedná o nezhubnú záležitosť, alebo vlastne treba to, áno, treba to doriešiť vlastne. Dobre, a keď ste to povedali, ja som sa to chcela aj opýtať, takže ste mi čítali myšlienky, že ak si teda žena nahmatá, alebo má nejaký problém, o ktorom ste vyhovorili, pán doktor, tak koľko percent z tých žen, ktoré k vám prídu, majú onkologické ochorenie prsníka? Z tých 100% žien, ktoré k vám prídu. Treba povedať, že my sme už ambulancia, ktorá sa špecializuje na karcinómy, takže vlastne väčšinou k nám už sú poukazané pacientky s nejakým podozrením na zhubné ochorenie. To by malo byť aj takým vlastne, aby sa k nám dostávali už také pacientky, ktoré naozaj potrebujeme my dodiferencovať. A tú prvú takú rozlíšenie vlastne, či sa jedná o nezhubnú alebo zhubnú záležitosť, nám pomáhajú práve ultrazvukári a rentgenológovia, ktorí vlastne odlíšia tú podozrivú zmenu od nezhubnej zmeny, ktorá je len nasledovanie. Dobre, takže poďme k tej diagnostike, ako ste vlastne načrtli. Neviem, kto bude s pánom odpovedať. Môžete si to rozdeliť. To znamená, že žena si nájde hrčku v prsníku, ide k gynekológovi. Ten, neviem, automaticky ju on posiela na tie prvé vyšetrenia, alebo môže ho aj on urobiť a posiela pacientku k vám, lebo si nie je istý. Je to takto? Alebo aký je ten postup? Vlastne niektorí gynekológovia robia ultrazvukové vyšetrenie, samozrejme vypíšu mamografické alebo ultrazvukové, odošlú na RTG pracovisko. Potom vlastne podľa toho nálezu už žena vyhľadá špecialistu. Hej, bude odoslaná priamo tým rentgenológom, čiže je odoslaná na ambulanciu. Veľmi dôležité potom s tým nálezom, už podľa toho, keď je suspekcia, ako je podozrenie na karcinom, tak sa musí odobrať vzorka z ložiska, alebo každý vlastne nález, ktorý už je suspektný na karcinom, musí byť bioptovaný. Hrubou ihlou sa odoberá vzorka z tkaniva prsníka a potom to histologické vyšetrenie do tých 10 dní. A potom podľa toho histologického vyšetrenia sa už určí ďalší postup. To závisí už samozrejme na tom, aké je to ložisko veľké. A to už by sme predbiehali. Čiže sa určí štandardný nejaký postup. Čiže vlastne mamografická ultrazvuková. Ale treba zdôrazniť, že tá mamografia sa indikuje u žien väčšinou po tej 40-ke, lebo ženy predtým, mladšie ženy majú dentné prsníky, to znamená hutnú žľazu, čiže to mamografické vyšetrenie nie je prínosné, nie je čitateľné. Čiže u tých mladších žien má príjem ultrazvukové vyšetrenie a potom už to mamografické a musíme samozrejme rozšíriť mamografiu diagnostickú a preventívnu, čiže tá preventívna to znamená, že sú asymptomatické ženy a tie by mali po 40-ke byť odoslané na mamografické vyšetrenie, to asi Janka doplní potom ešte a potom ultrazvukové vyšetrenie hraje príjem vlastne pre tou 40-ku, ale čo sa týka prevencie, po tej 40-ke každá žena by mala byť odoslaná na prvé mamografické vyšetrenie asymptomatické.
Ja som tak kývala hlavou, lebo tých 10 dní musí byť pre tú ženu katastrofálnych, ak idú tie do 10 dní môže byť aj skôr, aj, ale do tých 10 dní je štandardne. My sa snažíme, ale to asi môžeš aj ty povedať, že snažíme sa bioptizovať. Čo to znamená? Ono je to tak, že v našom centre my sa snažíme v podstate, pokiaľ máme potvrdený suspektný nález mamografický a častokrát radiológ ešte ako pre potvrdenie toho nálezu doplní ultrazvukové vyšetrenie, tak v podstate bez nejakých dlhých čakacích dôb. Už viete povedať. Ako nie, vieme povedať, ale realizujeme bioptické vyšetrenie a vlastne ten čas tej neistoty pre pacientky a to čakanie sme u nás skrátili na úplne minimálnu dobu. Tá vzorka sa odosiela niekde preč do nejakých laboratórií mimo? Môžete povedať, vlastne v našom centre mamárnom teraz vlastne pán primár Onuška zariadil tak veci, aby pacientka, ktorá vlastne je vyjadrená nejaké podozrenie na mamografii, bola hneď v ten deň doriešená aj ultrazvukovou. Áno, áno. Aby nemusela čakať. Čiže rýchlo, promptne. Áno. Aj keď vlastne štandardy hovoria, že do 7 dní má byť ako doplnené to vyšetrenie. A vlastne s týmto nálezom sa hlásia u nás v mamárnej ambulancii. Do toho týždňa určite. Väčšinou, keď sa snažíme aj v ten deň histologizovať to ložisko, aby tá pacientka do toho týždňa, z tých 7 až 10 dní, kým čakáme na vlastne histologické vyšetrenie, tak mali sme jasné, že jednak či sa jedná o zubné ochorenie, ale jednak aj aké má vlastnosti, ako to vieme liečiť. A kam sa posielajú teda tie vzorky? Vzorky sa posielajú do partnerského zariadenia patológie v Košiciach. Do Košic. Môžem uviesť menom? Nie. Dobre. Že nebudeme. Do partnerského proste centra. Áno, centra, kde v podstate my sme veľmi úzko previazaní ako spoluprácou a sme spokojní. Áno. Takže tie výsledky sú nám dodávané ako promptne. Nie je problém zavolať, po prípade ešte nejaké veci doplniť a dá sa povedať, že do tých 7-10 dní už pacientka má výsledok. Dobre, mám dve otázky. Prvá, dnes sa kladie veľký dôraz na prevenciu. To znamená, že ak napríklad aj ja mám 39 rokov, pravidelne chodím, snažím sa raz ročne chodiť k gynekologovi, automaticky som posielaná na ultrazvuk. Ak by bol nejaký problém, ultrazvuk už dokáže teda ukázať, že je nejaký problém, alebo nemusí ultrazvuk zachytiť nejaké zmeny v štruktúrach? Je pravda, že sú niektoré typy ochorení, ktoré sa zobrazujú len na mamografe a na ultrazvuku sú nemé. Sú typy ochorení prsníka, ktoré sa zobrazujú len na ultrazvuku, na mamografii nemusia byť viditeľné, preto je dôležitá vlastne kombinácia týchto vyšetrení. A je dôležité, že aj povedať, že vlastne celosvetovo ten screening prebieha práve od toho 40. roku. Pretože do toho 40. roku u ženy, ktorá nemá nejaké rizika, to znamená, nemá pozitívnu rodinu a anamnézu, výskyt rakoviny, vlastne u najbližších prvostupňových príbuzných, po prípade výskyt karcinómu u nej samej, nemá proste žiadne rizikové faktory, tak vlastne v rámci screeningu sa zachytí viac tých nezhubných záležitostí, ktoré v podstate vyvolávajú skôr nepokoj v duši pacientky, ako ten vlastne reálne zvýši zachytnosť toho nádorového ochorenia. To rozpätie výskytu karcinomu je dosť široké, ako tá hlavná zóna je medzi 35 až 75 rokov, ako najviac je, ale potom 50. roku medzi 50. a 59. rokov. Ale žiaľ, nezriedka sa stretneme aj s mladšími pacientkami. Áno, sú aj raritné prípady, ale gro tých pacientiek. Aká je najmladšia pacientka, ktorá reálne môže byť chorá na... Ja viem, že vlastne môj učiteľ, doktor Midlo, operoval 24-ročnú pacientku, mala karcinóm prsníka. Tieto karcinómy u tých mladých žien sú väčšinou geneticky podmienené, vznikajú mutáciou v génoch a väčšinou tie mladšie ženy aj tie nádory sú agresívnejšie, hej, ako u tých starších žien, ale väčšinou tieto taký výskyt u žien sú geneticky podmienené. Podmienená rakovina prsníka, čiže vzniká mutáciou v takom géne. U žien karcinómu prsníka okolo toho 40. roku, tam je veľká pravdepodobnosť vlastne výskytu práve tej genetickej záťaže. Po prípade, ak sa to karcinóm prsníka kombinuje aj s karcinómom vaječníka. To znamená, ak sa u pacientky vlastne vyskytnú dve tieto ochorenia,
tak je tam možnosť v podstate do diagnostikovania tej genetickej záťaže u pacientky. Geneticky podmienený karcinom incidencia, teda výskyt sa pohybuje medzi 5-10%. Áno. Potom je ďalšia skupina karcinómov, ktorí majú tzv. Familiárny výskyt. Čo to znamená? Znamená, že vyskytuje sa v rodinách, ale my nepotvrdíme nejaké genetické pozadie. Aha. A väčšinou, ale to pozadie je multifaktoriálne, takže nie je tam rozhodujúci jeden gen, ten BRCA1 alebo BRCA2, ale je tam viacej. Týchto. To je familiárne a potom sú ešte nejaké ďalšie? A potom sú sporadické, tie, čo sa vyskytujú náhodne. Aha, že aj také sú, koľko týchto je percent? To je väčšina. Uh-huh. To je väčšina. To je super. Viac ako 70%. Treba povedať, že aj napriek screeningu, ktorý nám vlastne zvyšuje záchytnosť, tu aby sme mohli vlastne spomenúť o tom, že v súčasnosti prebieha screeningový program Ministerstva zdravotníctva, ktorý vlastne bude pozývať ženy od 50 rokov na mamografické a ultrazvukové vyšetrenie. Vlastne je vypočítané, že 1,3 milióna žien na Slovensku má nárok na toto screeningové vyšetrenie. Bohužiaľ len 20 až 25% týchto žien príde na to vyšetrenie a tým pádom v podstate je oveľa väčšie percento tých karcinómov, ktoré sa prejavia už vo vyššom štádiu. Pri tej záchytnosti, ak by bola účasť tých 70 až 75%, tak máme vlastne je to vlastne štatistikmi vypočítané, máme šancu zachrániť 300 až 330 žien ročne. Keby chodili tak, ako treba. Áno, ak budú reagovať, teda budú reagovať na tú výzvu. A ešte doplním, je to veľký krok vpred, to, čo pani doktorka Dudičová spomenula. Od 1.1.2019 bol spustený Národný onkologický program, ktorého ako screening rakoviny prsníka je súčasťou, podobne ešte aj screening rakoviny hrubého čreva a cervikálneho, teda rakoviny krčka maternice. A dokedy prebieha ten program? To je celý rok? Program v podstate, to je zmena, že to bude dlhodobo. A vlastne z okolitých krajín, ako by som povedal, vyspelých krajín, kde ten screening je zavedený, sa zistilo, že tá informačná kampaň má prebiehať kontinuálne, nielen nárazovo. Hej, že my narazovo tie ženy, nechcem povedať, že vystrašíme, ale ukážeme, že toto ochorenie existuje a potom o mesiac, dva sa na to zabudne. Hej? Uh-huh. Je v podstate, je to štatisticky potvrdené, že ak zachytíme to ochorenie v prvom alebo druhom štádiu, tak to 5-ročné prežívanie tých pacientok je 95%. To znamená, že až 95% pacientok máme šancu vyliečiť z tohto super ochorenia. Uh-huh. A preto je vlastne dôležité ich cieľenie vyhľadávať. Áno, áno. A ženy, aby cieľenie chodili na tieto vyšetrenia. By som ešte rád doplnil jednu vec, že vďaka zlepšenej diagnostike a modernejším prístrojom nám bude ten výskyt ako číslach stúpať, ale nie je to na zlo veci, lebo tá úmrtnosť v podstate zostáva rovnaká alebo mierne klesá. A to je vlastne to, čo cieľom pani doktorka hovorila, že to je cieľom toho. Čiže vlastne spomínali ste ten program, to znamená, že každá dáma, ktorá má nad 50 rokov, alebo 50 teda, tak môže ísť k vám, alebo k gynekologovi, alebo ak musíte už toto nám... Už od 40. roku screeningový program vlastne už bol v roku 2004 áno. stanovený zákonom číslo 577. Áno. Čiže už od 40-ky má každá pacientka nárok na to screeningové vyšetrenie. Áno. Ako sme podali, reaguje na to 20 až 25%. Áno, ale ste hovorili, ale vlastne od 50-ky, vlastne teraz od januára, budeme aktívne vlastne pozývať na vyšetrenie. Aha, čiže príde pozvánka? Pacientky, áno. Aha, aby v podstate si uvedomili, že treba ísť na to vyšetrenie. A ako sa vyberajú tie pacientky? Podľa veku. Podľa veku a nejaké ABCD? Alebo podľa čoho? Neviete, neviem, aký je ten postup? Neviem presne povedať. Že kto kedy dostane tú pozvánku do schránky trebárs, alebo či to robia gynekológovia, alebo... Nie, to riadené vlastne. Centrálne niekde, ano. Hej, zhora. Systematicky sa tie pacientky jednak budú spolupracovať aj jednotlivé poisťovne a využije sa tá databáza ako tých
Rozumiem. No dobré, ale keď príde tá pozvánka napríklad mojej mamke, tak ona vlastne príde na to vyšetrenie, už bude tam napísané, kam má prísť, kedy a tak ďalej. Tak toto? Nie, ona sa musí objednať, to samozrejme, že nemôžeme my vedieť, že ktorá pacientka kedy môže napríklad ísť. Cez toho obvodného ginekologa, alebo u nás. No, aby sme to vysvetlili dostatočne, aby tomu rozumeli pacientky. To je v také upozornenie, také vízo. Tu treba, vedieť, že tá, pokiaľ to vyšetrenie nebude zrealizované, tak je veľký predpoklad, že tá výzva príde znova. Aha. Nie. Takže to je možno také pozitívum. No. Dobre, pán doktor, vy ste spomínali tú biopsiu. Viete vy už na základe vašich skúseností dlhoročných už povedať, napríklad, ak vy vidíte na základe tých vyšetrení rôznych a zobrazení toho prsníka a napríklad toho útvaru, ktorý tam je, že už môže ísť o zubné ochorenie, že už ani vám kvázi len tá biopsia to potvrdí, lebo viete, ja teraz sa bavím ako laik a ja, že keď sa rozprávam s kamarátkami, alebo tak teraz povedia, oni už určite vedia a to a takto, alebo naozaj to nejde takto povedať. V podstate ja zhodnotím, samozrejme každú pacientku treba vyšetriť, lebo ten základný manažment pacienta, to nie je len mamografia, ultrazvuk, ale každý pacient musí byť vyšetrený. Čiže to je to klinické palpačné vyšetrenie. Čo znamená omatanie prsníka, teda ručné? Áno. Vyšetrí sa prsník, vyšetrí sa uzliny v pazuche, na krku, nad kľúčnou kosťou. Vlastne vyšetrí sa pacientka, pozrie sa mamografia, ultrazvuk a podľa toho sa zhodnotí a potom sa vlastne odoberá vzorka. Odoberajú moji kolegovia vlastne vzorky z prsníkov. A bolí to? Je to bolestivé vyšetrenie? Je to v lokálnej anestéze. Aha, čiže sa umrtví ten prsník, hej? No, robíme to v lokálnej anestéze. Využívame väčšinou mezokain, to znamená, ktorý sa používa napríklad na umrtvenie, keď sa ošetruje zub. Pacientky na to reagujú veľmi dobre, ako povedala by som, že väčšina stále povie, že čakala horšie, že sa viac bála. Takže sa nemusíte bať, takže, ak už dojde k tomu. Takže naozaj využívame vlastne to lokálne umrtvenie, ale je dôležité povedať, že akokoľvek my si myslíme, že ide o zhubný nádor, dôležité je to mikroskopické vyšetrenie. Jasne. To znamená, že kým my nemáme v rukách vlastne správu od patológa, že sa skutočne jedná o ten karcinóm, o ten zubný nádor, aj, ktorý nám vlastne stanovuje nie len to, že či to je, ale aj aké to má vlastnosti. Jasne. Že nie automaticky každý zubný nádor je nemôžeme to nikdy agresívny, alebo nie. Tak to vy neviete. Nie. Vždycky je dôležité vlastne to mikroskopické vyšetrenie, až vtedy môžeme vlastne pacientku vyhlásiť, že áno, táto pacientka má zhubný nádor a ideme ho liečiť. Áno. Poďme k tým diagnostikám, nech sa páči. Ešte? Ja som chcel ešte k tomu povedať, že ono pôsobí to zbytočne stresujúco pre pacientky, lebo je to predsa zdravie toho človeka, nie je to nejaký typ. Je treba povedať, že aj sú nejaké nálezy vlastne aj na mamografii, aj na ultrazvuku, ktoré vlastne vyzerajú veľmi podozrivo zo zubného nádoru a nemusia byť zubným nádorom. Práve tá biopsia nám pomôže vlastne odlíšiť tie pacientky, ktoré napríklad môžu mať len veľmi nezhubný fibrosklerózu, hej, to je taká väzivová prestavba prsnej žľazy, ktorá veľmi na mamografickom a na ultrazvukovom obraze môže napodobňovať aj zhubný nádor. Ale vlastne práve tá biopsia nám pomáha vlastne odlíšiť. A ďalšou z možností liečby, práve tu na Michalovciach máme možnosť magnetickej rezonancie prsníkov, ktorá vlastne takisto nám pomáha v niektorých indikovaných prípadoch rozlíšiť aj zhubné ochorenie po prípade jeho rozsah. Poďme k tým prístrojom, ktoré ste spomínali. Neviem, ktorý z pánov doktorov sa vyjadrí, že čo všetko teda mamograf, magnetická, ultrazvuk, ešte je niečo, s čím sa môžu dámy stretnúť u vás? Tak samozrejme aj potom CT vyšetrenie, ale CT vyšetrenie už sa používa, keď už sú pacientky vlastne bioptované a na určenie, či sú nejaké vzdialené metastázy. A samozrejme sa musí doplniť jednak CT vyšetrenie hrudníka, prípadne brucha, alebo ultrazvukové vyšetrenie brucha, zameranie na pečenie, na CT. CT hrudníka a ešte scintigrafia, samozrejme. To je čo? To je vyšetrenie na nukleárnej medicíne, kde sa zobrazí, či nie sú metastázy do kosti, lebo vlastne karcinom prsníka ide jednak do pečenia, do pľúc, kosti a ešte mozog. Áno, to už sú vlastne skúsenosti, ktoré vy viete, z tých skúseností viete povedať, že kam metastázuje najčastejšie.
Dobre, aj to už len pre drobné doplnenie. Tie vyšetrenia nám pomôžu určiť presne rozsah toho ochorenia a na základe toho nám potom pomáhajú pri rozhodovaní o následnej liečbe protinádorovej. Dá si povedať, že nie všetky tie vyšetrenia sú indikované vlastne, lebo musíme rozlišovať aj biologickú povahu toho nádoru. Karcinom prsníka vlastne je prvým typom liečby, kde sa personalizuje vlastne liečba na každú pacientku. To znamená, aby každá pacientka bola, alebo pacient boli odliečení v správnom čase, v správnej dávke, správnym liekom. Individuálne, áno, tá liečba sa prísne individualizuje a vlastne aj ten počet vyšetrení sa musí stanoviť podľa biologickej povahy toho nádoru od štádia a podľa toho, hej, aby neboli za seba vlastne niektoré pacientky sklávané, že neboli odoslané na všetky tie typy vyšetrení, lebo nie vždycky je to indikované. Hej. Čiže v tomto... Že nie vždy je to potrebné. Ale vlastne všetky tie typy vyšetrení vieme realizovať v Michalovciach, čo super. Je dobré. A to doteraz nebolo, hej? Alebo teda do otvorenia novej nemocnice, to nebolo asi, či bolo? No, niektoré boli, niektoré nie. Takže... Otvorením novej nemocnice sa výrazne zlepšilo prístrojové vybavenie. To teraz nehovoríme, že predtým nebolo, ale sa zlepšilo. Máme výraznejšie, lepšie zabezpečenie aj ten celý proces v tej nemocnici prebieha ďaleko rýchlejšie. Nie. Mohli by sme tu nás spomenúť možno gamma sondu? Hej, môžeme spomenúť to, že ako výhodou, ktorú my máme, že máme oddelenie nukleárnej medicíny, lebo to nie je štandardom, aj v špičkových pracoviskách, napríklad pacientky musia cestovať za týmto vyšetrením a za týmto vyšetrením na iné miesto a potom prídu späť sanitkou, sú prevážené sanitkou na vyšetrenie sanitkou z vyšetrenia a potom sú napríklad odoperované po obednejších hodinách, lebo veľmi dôležité, čo sa týka tej nukleárnej medicíny, že nám pomáha v tom, že vlastne liečba karcinómu prsníka je nie operácia prsníka, ale ešte aj operácia axily. Niekedy sme museli vlastne pazuchy. Vyberať lymfatické uzliny z pazuchy, všetky kvôli ďalšej liečbe. Hej, a teraz máme špeciálnu sondu. Viete to presne na áno, máme špeciálnu sondu, kde sa na udelení nukleárnej medicíny podá radioaktívna látka na makromolekule, tá radioaktívna látka sa dostane do uzlín. Dostane sa do uzlín tzv. Strážnych, sentinelových, to je ako prvých uzlín. A tie uzliny my si vlastne na sále tou takou špeciálnou sondou zachytíme radioaktivitu, vyberieme tie prvé uzliny a keď tie uzliny sú negatívne, tak už nemusíme riešiť ďalšie a šetríme pacientky, šetríme tú pazuchu, lebo tie uzliny sú dôležité. Sú dôležité a potom vlastne keď sme vyberali všetky uzliny, tak tie pacientky mali opuchy končatín lymfatické, mali bolesti. Štandardom už je vyberať tie vlastne prvé strážne uzliny a podľa toho sa rozhodnúť, samozrejme podľa povahy nádoru, či vyberieme ostatné uzliny, alebo nemusíme. To je veľký pokrok späť a vlastne je to super, že túto sondu máme a postupujeme štandardne v liečbe a v liečbe karcinómu prsníka. Predpokladám, že keď sa bavíme už o tých operáciách, že niekedy musíte odobrať aj celý prsník. Áno, ale vlastne počet tých radikálnych výkonov vlastne aj tým, že tu by som chcela povedať, že spoluprácou vlastne s patologickým laboratóriom z Košíc, kde chodí k nám vlastne lekár v čase operácií, nám umožňuje vlastne väčšinu tých výkonov na prsníku robiť prsník zachovávajúcich. To znamená, že 90% tých výkonov, ktoré robíme tak, že prsník ponecháme a odstraníme len ten nádor s okolím zdravého tkaniva. Rozumiem. Ten rozsah, či sme zobrali vlastne skutočne celý nádor a či toho zdravého tkaniva je dostatok, nám vlastne posúdi hneď počas operácie patológ. Áno. A spolu aj s tým vyšetríme vlastne aj tú lymfatickú uzlinu. Čiže super. My hneď čiže počas jednej operácie vieme všetko. Rozšíriť vlastne tú operáciu. Hej. No dobré, ale keď odoberiete veľkú časť tkaniva, predsa len ten prstík už asi nie je taký, ako býval, čiže nejakým spôsobom sa to potom dá tam reoperovať? Alebo nejaká plastika urobiť, alebo niečo? Spolupracujeme vlastne s Bavárnym centrom v Banskej Bystrici, kde sa vlastne, lebo väčšinou vlastne, ak pacientka
absolvuje prsník zachovávajúci výkop. Áno. Ako ďalšou modalitou liečby je radioterapia, to znamená Jasne. Ožiarenie toho prsníka z bytkovej žľazy, aby sa nám nevrátilo vlastne to ochorenie v jazve. Áno. Po absolvovaní tejto liečby je možná v prípade, že pacientka nie je spokojná, aj keď väčšina pacientok sa snažíme vlastne odoprovať tak, že ten kozmetický efekt je priaznivý pre pacientku. Je treba povedať, že po radioterapii sa tá konzistencia tej kože trošičku mení a tá koža potrebuje trošku na zhojenie. Po stabilizácii vlastne toho je možné potom konzultácia vlastne v mamárnom centre, po prípade korekcia vlastne plastickým chirurgom. Vy ste chceli niečo, či nie? Nie, pani doktorka to vysvetlila veľmi výstižne. Hovorili sme teda o biopsii a niektoré dámy sa dosť obávajú mamografie. Je bolestivá mamografia? A dokonca sa objavili špekulácie, ja tomu poviem, lebo internet dneska je všade a Facebook, že vlastne môže byť dokonca nejakým spúšťačom nejakého ochorenia. Môžete to vyvrátiť? Tak doktor Google je všemocný. Doktor Google je všemocný. Treba sa na mamografiu pozerať ako na vyšetrenie, ktoré je schopné zachytiť vlastne nádor v prsníku ešte pred jeho klinickými prejavmi. Aha. A ešte v takom štádiu, keď nevysiela metastázia, nie je viditeľný na ultrazvukovom vyšetrení. Jasne. Z tzv. Karcinomy in situ ešte tak spiace, čiže ešte nemetastazujú, sú ohraničené bazálnou membránou. Mamografia je samozrejme, tá žľaza je stlačená medzi také dosky, áno, hej. Áno, je to trošku citlivé, ale stále sa treba pozerať ako na mamografiu ako na vyšetrenie, ktoré diagnostikuje tú rakovinu v skorom štádiu a môže zachrániť žene život. Jasne. Vlastne v Čechách za 12 rokov vlastne preventívnych mamografických vyšetrení, keď sa to zaviedlo, sa znížila úmrtnosť na rakovinu prsníka o 30%. A čo sa týka tých akože vlastne možnej malignity, jeden prípad na zubného ochorenia, nádorového, čiže vlastne tak indukovaný karcinom, jeden prípad na milión vyšetrení. Čiže treba sa pozerať na prínos toho vyšetrenia a potom na to ostatné. Prínos vyšetrenia vysoko prevažuje riziko nejakého vzniku nejakého nádoru následkom toho žiarenia, ktoré je tam použité. O tom digitálnom mamografe, ktoré umožňuje menšie stlačenie toho prsníka. Vlastne. Od roku 2014, áno, bol zakúpený do nemocnice nový digitálny mamograf. Toto do Michaloviec. To znamená, že tá dávka žiarenia je nižšia a je vyššia presnosť. Je rozdiel, aký kvalitný mamograf je a podľa toho samozrejme je aj tá záťaž. Ale vlastne Michalovce je nový kvalitný mamograf, vlastne otváral sa prezentoval v roku 2014, takže na jeseň, čiže od toho roku je nový digitálny mamograf. Tie včasné štádia, alebo vieme zachytiť aj prednádorové štádia vlastne karcinomu prsníka, ale vieme ich zachytiť aj tým, že sa tie vyšetrenia opakujú. To znamená, ako často sa opakuje mamografia? Každé dva roky. Treba povedať, že tam naozaj niekedy aj porovnaním tých predchádzajúcich snímok a nových snímok vieme vidieť podozrivé zmeny, ktoré sa novo objavili. Jasne. A vlastne to znamená, že vlastne máme spozorniť a na túto pacientku máme dávať pozor. Lebo je veľa pacientov, ktoré mi povedia, že prídu s nádorom a že vec som bola pred dvoma rokmi a nič tam nebolo. Áno. Práve preto sa tieto vyšetrenia majú opakovať. Mm-hmm. Neznamená, že keď sme boli pred dvoma rokmi a bolo to úplne negatívne, tak neznamená to, že tam ten zubný nádor nemôže vzniknúť. Stále je aj percento vlastne tzv. Intervalových karcinómov, ktoré sa vyskytnú aj napriek tým dvojročným intervalom. Mm-hmm. To znamená, že ak aj chodíte každé dva roky na to screeningové vyšetrenie, neznamená to, že v tom medziobdobí, ak si nahmátate hrčku, tak to je vlastne ten dôvod, aby ste išli na to vyšetrenie skôr. A kto určil tie dva roky? Prečo sú to dva roky? Prečo to nie je rok? Ten dvojročný interval vlastne je stanovený, samozrejme, bol potvrdený vlastne v Amerike, kde je to jednak nákladovo vysoké nákladné vyšetrenia. Jednak je tam aj tá radiačná záťaž a práve to bolo vlastne stanovené ten dvojročný interval, kedy nám to umožní vlastne zachytiť čo najviac tých karcinómov bez toho, aby sme tú pacientku nejako radiačne zaťažili. Jasne. A aby aj tá výťažnosť toho vyšetrenia bola čo najvyššia. Hej?
Čiže tam naozaj v indikovaných prípadoch je možné tieto vyšetrenia robiť aj ročne, alebo aj častejšie, ak si potrebujeme napríklad doriešiť niektoré veci, ktoré sa na mamografe zobrazujú, či nám vlastne sa nejako vyvíjajú alebo nie. Tam naozaj tá radiačná záťaž nie je až taká vysoká, ale toto je vlastne taký interval stanovený, aby to bolo aj prínosom pre tú pacientku a aby to aj tie náklady v podstate boli adekvátne. Tá mamografia vlastne trvá a ako nejak nám ju popíšte, napríklad pre niekoho, kto ešte nikdy nebola a nevie, ako vyzerá tá mamografia. Asi môžem ja, lebo ja som bola. Pani sa na mňa pochválila. No. Povedala by som, že vôbec to nie je nejako zaťažujúce. Je to niečo podobné ako uvedomiť. Áno, je to ako rentgen. Robí sa v stoji z dvoch projekcií, to znamená, najprv sa sníma ten prstník z hora dole a potom vlastne zo stran. Áno, áno. Treba povedať, že naozaj pri tom vyšetrení sa s vami zúčastňuje laborantka alebo laborant, ktorí vlastne sú s vami v tej istej miestnosti, len sú v podstate za ochranným štítom, lebo tá radiačná záťaž naozaj nie je taká vysoká. A má to vlastne svoj význam. Áno. Nebolo to pre mňa, mne to nebolo nepríjemné. Ako dlho to trvalo? Vlastne s tým napolohovaním podľa toho, ako spolupracuje pacientka, lebo viem si predstaviť, že ak tam príde nejaká babička, ktorá naozaj má problém vystať a vydržať vlastne v tej polohe, trošku sa nehýbať, kým ju zosnímajú, tak to môže byť trošku dlhšie, ale štandardne si myslím, že to nezaberie viac ako 10 minút. Takže 10 minút nejako, dobre. Prejdeme k tomu, že ak teda už takto. Teraz sa dosť často teda rozpráva, alebo už aj dávnejšie o tom samovyšetrovaní prsníkov, tak mohli by ste jeden z vás dvoch porozprávať. Zase by sme sa dostali k pani doktorke. Prečo je to dôležité? Ako si žena môže, my síce môžeme ukázať aj dámam na obrazovke nejakým spôsobom nejaké obrázky, ale aspoň možno v tom, že v ktorej časti tej periódy je to dôležité robiť, či je to pred menštruáciou, po, alebo v strede, alebo kedy. A prípadne, čo keď si nahmatá niečo, že, či už má byť preplašená, alebo ako má postupovať tá pacientka a čo si má teda hlavne všímať na tom prsníku? No, ideálne je po menzes. Ako po perióde. Uh-huh. A tak by som povedal, čo ja odporúčam pacientkám, pokiaľ sa osprchujú a ako už sedia po osprchovaní, osušia sa, tak to je taký ideálny čas, keď je človek v kľude a aspoň raz mesačne by si mala pacientka samovyšetriť. No, ako to? Či to je jedno? Je to v podstate jedno, ale tie polohy by mala mať približne rovnaké, keď sa to opakuje. Lebo ten prsník v svojej podstate, tá polohou sa mení aj a jeho, on ako keď nie je nejaká rigidná štruktúra, takže niečo v leže sa môže zdať ináč ako na boku alebo v sede, po prípade v stoji. To je jedna z vecí a druhá vec je, že je aj dôležité viackrát si ten prsník vyšetriť v priebehu, nie ako mesiaca, ale potom mesiaci. Štúdie nejak veľký význam tomuto nedávajú, ale ja si osobne myslím z vlastných skúseností, že nie je to na škodu. Ale podľa mňa viac žien si to nájde tak náhodne, že sa teda, ak vy hovoríte, že sprchujú, viete, a teraz sa umývajú, nie? Nie je to takto, že... Dosť veľa pacientok vlastne udáva pri tom, že som sa udrela alebo niečo také. No, toto ešte môžem vlastne povedať. To je ten moment, ktorý vlastne nevytvára zhubné ochorenie. Aha. Ale vlastne prinúti tú ženu si chytiť tie prsníky. Mm-hmm. A vlastne to je vlastne najčastejšie ten dôvod, kedy povie, že a udrela som sa a som si našla tú hrčku, aha, hej. Aha. Ale to je vlastne s tým, že tá žena vlastne sa dotkla toho prsníka a si ho vyšetrila, hej. Mm-hmm. Každá žena by si mala tie prsníky poznať sama, lebo nie je manžel, nie je milenec, ale práve tá pacientka väčšinou si nájde sama tú hrčku, hej. Sú niektoré typy prsníkov, ktoré sú naozaj hrčkovité, aj pre nás sú veľmi ťažko digitálne odlišiteľné. A práve preto je pre tú pacientku dôležité nájsť si, ak si nájde nejakú novú zmenu na tom prsníku. Čo ona si pozná prsia ako... Prezne. Ste spomínali
ten úder, môže sa vytvoriť hrčka v prsníku aj následkom nejakého pádu na prsník alebo silného udretia? Môže niečo vzniknúť alebo ani hrčka môže, nie? Môže vzniknúť o prsník ako citlivé tkanivo, jednak žľaza a tuk, čiže prekrvené, samozrejme prekrvené veľmi. A môže vzniknúť hematom, to je ako krvný vlastne výron vlastne prsníku a to okolie môže vytvoriť takú nejakú fibrozu a môže to byť také zatvrdnuté. Hej, čiže netreba sa zľaknúť, ale prídu napríklad z traumatológie ženy, ktoré spadli, majú hrčky a prídu, ale tak sa odošlo na vyšetrenie práve buď na, pozrieme sa, či boli na mamografii, neboli a na ultrazvukové vyšetrenia sa dodiferencujú a potom sa odsledujú samozrejme. Dôležité je odsledovať si potom tie pacientky. Áno, aby sa zachytilo, keď náhodou nejaký problém je. Je rozdiel medzi dámami, ktoré majú deti a nemajú deti, alebo nikdy neboli tehotné v tom, že či môžu mať častejšie karcinóm prsníka, tak, alebo v podstate, sa to nesleduje? Keby sme si sa na to pozreli, tak rizikové faktory sú nejaké tie hlavné a potom tie vedľajšie. Medzi tie vedľajšie patria hormonálne vplyvy ako hormón estrogén. Čiže tie ženy, ktoré mali skorý nástup menzes, neskorý koniec menzes, ktoré nerodili, nedojčili, tak majú ako vyššie percento je tam, že dostanú rakovinu prsníka. Čiže medzi tie hlavné vlastne patrí vek, čiže so zvyšujúcim sa vekom, tak tá vlastne nie šanca, ale možnosť, že dostanú rakovinu stúpa, potom samozrejme je to dedičnosť, ako hovoril Janko, genetika, potom sú to vlastne také tie predstupňové zmeny v prsníku, čiže sú to nejaké atypie a potom samozrejme treba zdôrazniť, že tým, že žena má rakovinu v jednom prsníku, tak je vlastne, myslím, že dvojnásobne riziko aj pre druhý prsník. Aha. Hej, čiže tam sa zvyšuje tá šanca. Vlastne, a tie vedľajšie rizikové faktory, tak je to vlastne, čo som spomínal, tie hormonálne vplyvy. Ano. Potom sú samozrejme, tak ako pri viacerých ochoreniach, je to napríklad konzumácia alkoholu, napríklad fajčenie na obezita, hlavne do tých 18 a potom aj posmenopauzálna obezita. A potom sú to ešte rizikové faktory do tej 40, keď žena absolvuje nejaké ožarovanie, čiže aj tam pre nejaký lymfóm, tak môže byť zvyšené. Čo antikoncepcia? Na antikoncepciu to môže povedať. Na antikoncepciu, na hormonálnu sa neberie ako rizikový faktor, ale treba dať pozor, keď sa berie, berú hormóny po skončení menzes, tak vlastne ten prsník by mal byť mamograficky a ultrazvukovo vyšetrený, lebo nie je dobre, keď žena vlastne túto liečbu užíva a náhodou by mala nález prsníkov, aspoň by mali, čiže... Pri užívaní vlastne hormonálnej substitučnej liečby sú ale zachytené vlastne tie typy karcinómov väčšinou vo včasnom štádiu, aj vďaka tomu, že sú pacientky sledované a sú väčšinou priaznivé biologické povahy, ale vlastne k tej hormonálnej antikoncepcii. Kontinuálne, čím ďalej to množstvo tých estrogenov v tej antikoncepcii klesa, znižuje, hej, v podstate. Čo to znamená? No, tie prvé antikoncepčné preparáty mali v jednej tabletke toľko estrogénov, čo niektoré antikoncepcie majú v celom balení v podstate. Takže tá dávka bola iná. Tá dávka sa upravuje, lebo tá bezpečnosť tej antikoncepcie stále postupne a postupne zisťovali, že tú dávku môžu znižovať pri zachovanej bezpečnosti. Jasne. Hej. To, na čo má slúžiť, na to slúžilo, znižili tú dávku. Vy ste hovorili, že ten vek je tam taký dosť rozhodujúci po tej 50-ke a vyššie. Keď má žena už 65 napríklad, alebo 60 a viac, už to potom klesá to riziko vzniku karcinómu prsníka, alebo nie? Klesá? Klesá, ale práve nezriedka sa stane, že operujeme aj pacientky. Som operoval 90-ročnú pacientku. Nemyslíte vážne? Teraz budúci týždeň vlastne budem mať, myslím, že 89-ročnú. Ale to sú výnimky aj. Ale väčšie... to sú zhubné nádory? Áno, zhubné. A sú veľmi agresívne u týchto pacientov? Nie. Práve, že nie. Oni vlastne, ako hovorila Janka, každý ten nádor má určitý... Tá biopsia slúži na to, že ten nádor rozpitve na marné kúsky. Zistí, že či ten nádor je hormonálne pozitívny,
Hej, či zistí, či je HER2, to je špeciálny receptor HER2 pozitívny alebo negatívny, tie nádory, ktoré sú HER2 pozitívne, sú viac rizikové. Ano. A potom zistí vlastne, či ten nádor je tzv. Poviem v úzovkách lenivý, alebo tzv. Agresívny. Agresívny, rýchlo postupuje. Rýchlo. A podľa toho, u tých starších žien sú tie nádory také pomaly. Vlastne, súvisí to asi s celkovým... Paradoxne nemetastázujú do úzvy, ale lokálne urobia to, že napríklad lokálne prerastú do kože, urobia. Nezriedka správe toto je, že prídu ženy, ktoré prídu so zanedbanou rakovinou prsníkov aj dnes, keď je taká osveta, keď je plná televízia, prídu s rozpadajúcim sa prsníkom, s infekciou, aj v dnešnej dobe. Je to veľmi smutné. Treba povedať, aby aj taká žena v podstate, ak také ženy sú, lebo vždycky sa také ženy vyskytujú, sa nebála k nám prísť, lebo aj v takomto štádiu vieme zastabilizovať to ochorenie. Mm-hmm. Takže stále sa tam vlastne stanovuje tie možnosti liečby. V súčasnosti sú nielen operačná liečba, ale aj chemoterapia. Nie u každej pacientky aj využívame tú chemoterapiu, ale dáva sa vlastne hormonálna cielená tabletková liečba alebo biologická liečba a radioterapia. Vlastne o tom, aký typ liečby sa stanoví pre tú každú pacientku, ako som povedala, tá liečba sa prísne individualizuje podľa aj štádia, aj veku pacientky, aj stavu pacientky. A to sa práve vlastne stanovuje na onkokomisii, kde máme úzkú spoluprácu vlastne s klinickým onkologom, radioterapeutom, aby v podstate sa na každú pacientku dala tá správna liečba. Uh-huh. Ako často máte tú onkokomisiu? To je raz za nejaké obdobie? Komisia prebieha v našom MAMA centre každý pondelok od 13. doby. Uh-huh. 13. Pardon, ešte raz to poviem. Naša onkokomisia prebieha každý týždeň v pondelok o 13. hodiny v onkocentre. Stretávame sa tam v podstate v podobnom zložení ako Tuna plus radiačný onkolog, klinický onkolog, radiolog a poprípade je prizvaný aj patológ a psychológ. Čiže takže 7, 8, 9 ľudí. Áno. Ozaj psychológovia pomáhajú týmto dámam aj na oddelení, akože vedia nejakým spôsobom pomôcť? Alebo sú to nejakí externí ľudia, kde si dámy dochádzajú same? Alebo aj páni, teda, keď sme spomínali? Otvoril som tému, ktorá je. Ktorú ste nechceli ale otvárať. Dobre, tak ako, opýtam sa opačne, že kto v takýchto situáciách môže žene pomôcť? Keď má akože jasné, že jej je indikované treba z toho. Ja myslím, že veľmi veľa záleží aj na tom lekárovi, ktorý to diagnostikuje a ktorý sa o ňu stará. Treba byť empatický a treba žene pomôcť. Snažíme sa ten management skrátiť vlastne tú dobu od tej diagnostiky až po samotnú liečbu, operáciu skrátiť na najnižšiu možnú dobu a vlastne urobiť tým pacientkám komfort, čo sa týka ďalšieho managementu a starostlivosti. Dobre, pán doktor, ale za 21 rokov, hoci aj aká empatia bude, ako čo bude aj tie skúsenosti, ako poviete pacientke, že má štvrté štádium rakoviny? Nehovoríme jej, že má štvrté štádium. Čo poviete? ako to viete? Alebo tretie, no. Treba povedať, že aj keď sme podstúpili nejaké trénovania s psychológmi, je dôležitá tá osobná skúsenosť, keďže niekoľkokrát do týždňa musím absolvovať takýto rozhovor. No. Stále je to v podstate na tom, ako odhadneme tú pacientku, ako v podstate nie každý je ochotný prijať tú správu hneď. Určite. Takže v podstate je to viac menej tou skúsenosťou, ako to oznámime. Učili nás na medicíne, že sú tie dva prístupy. Áno, a to? Ale ja si stále zastávam, že pacientke treba citlivo povedať pravdu o ochorení. Hej. A aké sú dva prístupy? Vás učili na medicíne? Ešte ako dva prístupy. Myslím, že napríklad počkať a ísť takú, ale ja si myslím, že vedieť to citlivo podať správu o ochorení. Toto je, hej, podľa vás. Ja si myslím, že najhoršie, keby ja som bol pacient, najhoršie, keby som ja, že mi niekto zatajoval a klamal a odvádzal takto. Pacient si zaslúži vedieť pravdu, ale treba mu citlivo povedať. No. Snažíte sa potom asi povedať, že ako tie prognózy vyzerajú a nejak oni tak sa pýtajú, nahradiť. Skôr si myslím, že stále je dôležité sa zamerať na to, čo ideme robiť ďalej. Jasné. To znamená, ako budeme fungovať. Áno. A že sa nemusí báť treba za to. Asi dôležitá je tá komunikácia, informácia. Myslím si, že každú pacientku prirodzene napadne, že prečo ja.
No, to je jasné. Prečo sa to mne stalo, hej, veď ano. Nikto to nemal v rodine. Chodila som na vyšetrenia, ako to, že to mám ja, hej. Treba povedať, že vlastne naozaj na ten úvodný rozhovor my máme nejaký časový priestor, ale pacientka sa vyrovnáva vlastne s týmto ochorením. Tak priemerne pol roka jej trvá, kým sa vlastne zmierí s tým, že je onkologická pacientka. Uh-huh. A to celé obdobie v podstate trvá nejakú tú dobu, takže v podstate my sme prístupní aj rozhovorom, aj radou vlastne na porudzi tým pacientkám. Uh-huh. Tu na Zemplíne ako priniesli, kvázi sa snažíme vytvoriť vlastne mamárne centrum, aby sme poskytovali tým pacientkám v ich rodisku, blízko ich príbuzných, adekvátnu liečbu, ktorú môžu dostať či v Bratislave, či v Košiciach, alebo v ktoromkoľvek vlastne mamárnom centre inde na Slovensku. Ale štatisticky sme na tom najhorší v rámci Slovenska? Nie, nie, nie. No, tak to sa asi nedá povedať, že najhoršie. Myslím, že tá incidencia je... Rovnaká sa... karcinom... so svetom? Ako sme na Slovensku? Karcinom prsníka je stále najčastejšie ochorenie onkologické u žien. U žien. Áno. A vôbec na svete? Či hovoríme na svete, na svete, áno. Ako... Je to najčastejšie ochorenie u žien. A v podstate naozaj tým screeningom a tým zachytávaním tých včasných štádií vieme výrazne ovplyvniť liečiteľnosť toho ochorenia aj to prežívanie tých pacientov. Preto je dôležité o tom rozprávať. Jasne. V podstate ten počet tých žien ako cez 1 milión, myslím, že žien sa tu pohybuje 1 200 000 vlastne novozistených. Na svete, na Slovensku je to... Na Slovensku je to okolo 2600, 2200 ročne. Každá tretia žena vlastne umiera na rakovinu prsníka. Lebo sa zistí neskoro, hej? V podstate, hlavne hej, teda, sa zistí neskoro. Uh-huh. Sú tie pochody, hej, však aj jedna firma, nebudem menovať, robí tie pochody, určite to pomáha trošku v tej informovanosti. Ale aby sme neopomenuli pánov, lebo oni sme sa vôbec nerozprávali a povedali ste v úvode teda, že aj oni môžu trpieť karcinom. Ako je to u pánov? Ako na 100 prípadov karcinómu prsníka vlastne pripadá jeden muž. Prípad, hej. A ako si to ten muž môže zistiť? Tiež si namáta nejakú hrčku alebo nejakú sekreciu má, alebo zmena tvaru? U starších pánov bývajú hrčky na prsníkoch, ale to potreba zdôrazniť, že nie všetko je zubné. Áno. Väčšinou tá žľaza sa mení, lebo ubúda testosterón, tá žľaza sa naredia a je gynekomastia, ale ten pán si nájde hrčku na prsníku, niekedy až také vredovité ložisko, alebo mokvá mu bradavička a vlastne zatvrnutie, niekedy je začervenanie prsníka. A hlavne to býva u pánov vo vyššom veku, nebýva to tak, že by to bolo u mladých chlapcov alebo chlapov, ale u pánov vyššom veku to je na 60 a k 70. A vy máte také prípady u vás v mamárnom centre? Že máme aj pánov. Nie sú časté, ale sú. Sú. Čím to je, že ženy majú tie rakoviny prsníka teda viac? Je to tým, ako sme uspôsobené? Je to tým? Alebo... Určite veľkosťou žľazy. Veľkosťou žľazy, jasne. A vlastne aj hormonálnou záťažou. Čiže toto je ako najväčší problém. Alebo teraz vlastne ten postup u pánov je štandardný, no, ale väčšinou to končí tým, že sa celý prsník dáva preč a vyšetruje sa takisto ako u žien, že sa vyšetruje tá uzlina. Jasne. Že je čiže to tie postupy rôzne. Je to vlastne ten postup je rovnaký. Aj tá liečba potom vlastne je následne podobná. Čiže tí páni tiež budú brať napríklad hormóny, aj keď to bude hormonálne, ako blokátory. Aj pôjdu na operáciu, hej? Väčšinou to mastektómia, lebo tá žľaza je maličká. Áno, a tam samozrejme sú iné, nie sú také tie prsník zákonné. Čiže sa odoberie. Celý prsník, hej. Tam nemáme tú možnosť, ako u žien vlastne odobrať ten nádor aj s okolím zdravého tkaniva. Jasné. Vlastne, lebo tá veľkosť žľazy nám to veľmi neumožňuje. Veľmi sa mi dobre s vami rozpráva, pretože ste veľmi zhovorčiví všetci, takí hosti to aj na 6 hodín. Ale ja rada končím reláciu s nejakými pozitívnymi prípadmi z praxe. Ak chcete ešte niečo doplniť, doplňte. Ja by som chcela povedať, že na našom mamárnom centre sme odoperovali v minulom roku 150 pacientok. Áno. Úspešne. Úspešne. Z toho 90 bolo vlastne ochorením vlastne so zhubným ochorením prsníka. Ano. Takže... A zvyšok bolo iné, hej? Takže zvyšok boli nezhubné nálezy. A chceli by sme v podstate zvýšiť túto
tieto počty, aby sme vlastne prinášali tejto oblasti ten štandard, ktorý v podstate potrebuje. Môžu dostať. Hej. Čiže nie je to o tom, že by som to takto možno zhrnula na záver, že pretože ste tu, tak teraz sa objaví viac prípadov. Jednoducho, oni sú tu, ale vďaka mamárnemu centru viete prísť na väčšie množstvo prípadov a viete pomôcť tým aj ženám, aj mužom. Áno, je to povedzte. Hlavne komfort pre pacientky, určite. Že nemusia cestovať, lebo všetky tie vyšetrenia, ktoré musia absolvovať, častokrát je to úspora, poviem to v kilometroch, okolo 300 kilometrov. Aj financie, aj času, aj nervov, aj ako hovoríte, keď je tá únava u tej ženy a tak ďalej, tak veľmi určite to prispieva. Treba vlastne povedať, že tu máme novú modernú nemocnicu, ktorá je špičková, ktorá nemá obdobie teraz na Slovensku, žiadna nová nemocnica sa nepostavovali, iba sa rekonštruovali staré, teraz sa bude stavať, ale ano. Čiže toto je veľký prínos. Aj, toto je veľký prínos. Je to prvá nová všeobecná nemocnica po 30 rokoch. Pacienti majú dvojložkovú alebo jednoložkovú izbu s televíziou, s vedskom sociálom, to je nádhera. V iných nemocniciach môžu snívať o tom. No a sme v podstate skúsení tým ľudí, ktorí sa zaoberajú vlastne s hubnými ochoreniami prsníkov a máme s tým skúsenosti a je tu na veľmi dobrá kooperácia v podstate s odborníkmi z rôznych oblastí. A dôležité je to, že chcete. A ste tu, to je super. A teda ten nejaký pozitívny príklad niekto dá z praxe? Nejaký taký, že... Z praxe? Áno. Vlastne každá žena, ktorá príde, tak vidíme, vlastne my si ich sledujeme. Áno. A vidíme vlastne, ako sme sa bavili o tej empatii, čiže vidíme tú ženu potom po vyliečení a to sú pre nás každá vyliečená pacientka vlastne tým pozitívnym alebo tým pozitívom, ktoré my vnímame. Hej, čiže sa tešíme z toho, že pacientka je vyliečená, chodí na kontroly, nález je dobrý, to nás teší, ale hlavne treba zvoraziť, aby ženy vlastne chodili včas, aby chodili na tú prevenciu, lebo tá prevencia, Janka by mohla povedať ešte o tej prevencii, že žena že sa robili také štúdia, alebo že žena dosiahne 40-ku a asi nie, tretina žien absolvuje, hej, do tej tretiny, alebo 20%, príde len na to prvé mamografické vyšetrenie, ktoré by malo. Nie, vôbec nepríde. Tých 70 nepríde vôbec. A majú na to nárok a vlastne to vyšetrenie zachytí tie malé nádory, alebo tie vlastne nádory, ktoré ešte nemetastazujú. Jasne. Čiže každá žena po tej 40-ke má ísť cestou obvodného doktora, gynekológa na mamografické. Ona sa vráti, keď sa nájde nález, tak vlastne vyhľadá odborníkov na to určených. Máme tých 150 pacientok odoperovaných úspešne, aj odliečených, ale chcela by som povedať, že nie každá pacientka v podstate sa chváli tým onkologickým ochorením. Takže to je také pre nás možno aj nevýhoda, lebo sa u nás pacientky málo dozvedia, že boli práve u nás liečené. Ale nás teší to, že vlastne tie pacientky chodia, zvládnu vlastne aj tú prvú informáciu o tom, že majú to zhubné ochorenie, zabsolvujú operáciu, onkologickú liečbu a naozaj potom väčšina príde a povie, že čakali horšie, že sa báli vlastne. Tá nevedomosť je často vlastne taká stresujúca. Zvládnu úspešne liečbu, chodia na kontroly, majú sa dobre a to je pre nás taká satisfakcia. Je pravda, že niekedy musíme povedať pacientkám, že majú zhubné ochorenie. Ak vieme, že to naozaj vyzerá na to prvé štádium, nie ide o agresívny typ nádoru, ktorý vieme, že vieme liečiť. My sa tešíme v podstate, že sme zachytili to ochorenie u pacientky, ktorá si ešte by na to neprišla. Jasne. Ale je to zachytené vlastne z toho screeningu, aj keď vlastne je pravda, že pre tú pacientku je to taký stres. Určite je. Ale v podstate spätne to potom ona hodnotí ako dobré riešenie. To, že išla na tú mamografiu, že bola na tom vyšetrení, že sa to zachytilo už predtým, ako ona by na niečo prišla. Áno, v neskôršom štádiu. Budeme radi, keď pacientky prídu a prídu na vyšetrenie, aby začali chodiť na screeningové mamografické vyšetrenia. To je dôležité, lebo to vyšetrenie, tá mamografia, a vlastne môže v podstate zachrániť život. Zistí ten nádor v tom skorom štádiu a tá šanca, čím sa skôr ten nádor zistí, tým skôr je väčšia šanca na trvalé vyliečenie. Výborne. Takže to boli slova na záver od jedného z mojich hostí. Takže dovolte, aby som poďakovala najskôr dáme, ktorá, ako spomínala, teda je z Košic, ale pôsobí tu, čiže ak prídete do Michaloviec, do nemocnice, do mamárneho centra, tak sa s ňou môžete stretnúť. Takže bola to pani doktorka Jana Dudičová. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Druhým hostom
Ďakujem aj ja, ďakujem veľmi pekne aj pánovi doktorovi Janovi Buňakovi, že ste prišli medzi nás, takže to je druhý člen, ktorého môžete tiež stretnúť v tom Marnom centre. Ďakujeme pekne. Ďakujem aj ja. No a tretím je pán, ďakujem aj ja, tretím je pán chirurg Bohdan Kozia, ktorý tiež prišiel a porozprával nám teda o Mamárnom centre, o tom, ako to tam funguje, čo tam všetko máte, aké prístroje a že teda dôležitá je prevencia, to je asi také najdôležitejšie slovičko. A ak ste teda po 40-ke, tak choďte na to vyšetrenie. Prajem ešte pokojný večer a dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.